Studené a hmlisté ráno 7. novembra 1921. Evanjelický kňaz senior Pavel Novák, pohrúžený v chmurných myšlienkach, kráča polopustým dolnokubínskym námestím k domu svojho švagra Pavla Orsága Hviezdoslava. Otvorí mu sestra Ilona, básnikova manželka. Už je hore? Ako mu je Ilonka? Ach, len dobre nie. V noci sa mu priťažilo. Dýcha sa mu ťažšie. Aj na srdce sa ponosuje. Prikladá mu naň lajterov termofor so studenou vodou. Ani nevstal? Leží? Pomohla som mu do fotelky. Zapálil si cigarku a čaká na teba, aby si ho oholil. Senior Novák totiž Hviezdoslava pravidelne holieva. A nielen jeho, ale aj ich spoločného priateľa, lekára a spisovateľa doktora Ladislava Nádašiho Jégeho. A ten zasa na oplátku oboch striháva. Novák chodieva k švagrovi každé ráno na kus reči a vyfajčiť si fajočku. Dobre, že ideš, Pali. Myslel som, že sa rána nedožijem. Ale čo? Nevyzeráš na to. Vidím, že tvoja cigarka dnes nepočkala na moju fajočku. No, aspoň, že ti chutí. Čerta chutí. Len tak zo zvyku ju omáľam v hube. Braček môj, nie je už amen. Cítim sa stále horšie a horšie. Taký som slabý, že nevládzem chodiť. No, a nemôžem nič robiť. A čo by si chcel robiť? Toľko mám toho ešte v hlave, čo sa mi žiada dať na papier. A mám toľko toho ešte na duši, že iní ani netuší, čo všetko chce byť povedané. Hromada koľkých ešte pomyslov. Ale keď tak prudko letí čas, nedorečená väčšina ich zmlkne rakvy pod vekom. Baveru, už len tam mi bude dobre. Pod vekom rakvy. No, nehovor tak, Palinko. Aj horšie ti bolo a zviechal si sa. Pamätáš, keď si na jar ležal na jedličkovej klinike v Prahe Podolí? Ako si sa cítil? No, ako som sa cítil? No, zlé. Horšie ako teraz. Z okna nemocnice si hľadel na Vyškov, kde spočíva Vrchlický. Pamätáš? A hútal si, kam pochovajú teba. Veď to, kam ma pochováte? Už len tu doma hádam. Nemyslí na také veci. Ako nemyslieť? Poznáš ma. A vieš, že s myšlienkou na smrť sa zapodievam po celý svoj život. Trápim sa s ňou stále. Lúštim túto strašnú záhadu dní a noci. A k čomu som dospel? Teraz na konci života som tam, kde som bol na začiatku. Taký je už osud človeka na tejto zemi. Nikdy sa nedozvieme to, čo Boh pred nami zatajil. Je to Božie tajomstvo. Ale Boh nám dal aj rozum. A rozumu nemožno zabrániť pýtať sa, prečo je to tak. Ponechajme to, Pálko môj, na Pána Boha. No prečo dovolí, aby človek trpel ešte aj vtedy, keď už sa uberá k nemu? Nepoznáme Božie zámery. A reptanie nám nepomôže. Ľudia, nereptám. Nerúham sa. Iba žalujem, lebo mi je ťažko. Padla na mňa strašná únava. Už ani pero nevlázem zjať do ruky. Odložím líru, dosť už bolo jej žalúb s lichou náukou, len búril pokoj naokolo som mátožením zlozúkou. A či som nepohnul ním ani, na jednu u nás uspáva stesk, a či
či ja som docpievaný, tak u konca som na rozhraní. O duše mojej únava, o duše mojej únava. Spomeň si, koľkokrát v živote si zúfal a upadal do beznádeje. A vidíš, vždy si sa dokázal z toho dostať. Písanie ťa vedelo vždy vzprúžiť a celé zaujať. Veď to, tvorba. Kým som vládal, oddával som sa jej celý. V práci som nepoznal mieru a zabudal na letiaci čas. Bez toho by som nevedel byť v zhode sám so sebou. Veď som aj kdesi napísal, je práca. Áno, Božím stanovením a nie je ťarchou, ale dobrodením. Uvidíš, ešte ti príde chuť aj na písanie. Bez toho ty, veru, nevydržíš ani v chorobe. Ach, pali môj, prameň mi už vysychá, ba už aj načisto vyschol. Vysychá prameň, usína, zadúša sa, tratí. Nech, nikomu predsa neosoží. Nech schyťte lopaty a rilá, nakopte zemín skalín hrobu, to zahrňte ho, pritlačte a navalte naň večná kameň. V to chladné novembrové ráno stelie sa riedka studenou mokrotou nasiaknutá hmla na strechy dolnokubínskych domcov. Aj v básnikovej izbici s oknami na námestie vládne pološer. Hviezdoslav schúlený vo fotelke zmlkne a zavrie oči. Švagor Pavel Novák sa pokúša potichu vytratiť, ale chorý náhle otvorí oči. Myslel som, že si usnul. Horký, že usnul. Ba usnem. Ja už čoskoro. A na veky. Neodpočineš si trochu? Pomôžem ti do postele. Na čo? Aj tu mi môžeš dať posledné pomazanie. Na to je ešte, Adam, čas. No, len aby potom nebolo neskoro. Veď môžem aj teraz, ale... Chcem byť na poriadku a vyrovnať si svoje účty s Bohom, aby som mohol predstúpiť pred Neho s čistou dušou. Keď si sa tak rozhodol, rád ti poslúžim. Daj Bože, aby táto sviatosť bola ti duševnou posilou a pomohla ti uzdraviť sa. Až na smrť srdce strápené, o duše rozpoloženie, môj Bože, jeden aspoň lúč z tých žriediel, k útechám tým kľúč. A nech sa zavrú z ústy hneď, len jednu ešte čerstvú sneď pod oči a nech zotlie v prach s popolom spolu na očiach. Pred deviatou sa u Orságovcov zastaví aj rodinný priateľ a lekár, spisovateľ Ladislav Nádaši Jége. Nemá to ďaleko, býva v susedstve. Privíta sa s pani Ilonou, pokynie na pozdrav seniorovi Novákovi a podľa osvedčeného lekárskeho zvyku bodro osloví chorého. Tak ako, Palko, mám te dnes ostrihať či vyšetriť? Adam, oboje, Laci, oboje. Napred ho však vyšetriť. A čo už mne pomôže tvoje vyšetrenie? Dosť sa ma už navyšetrovali páni profesori v Prahe i profesor Hinek z Bratislavy. Ani Luhačovice mi neprinesli úľavu. Mne už nepomôžu nejaké liečenia ani lieky. Proti veku nie to lieku. Sám to vieš najlepšie. Veď už ani jesť nemôžem. Doktor Nádaši, pravda, že dobre pozná diagnózu. Na vyšetrenie do Viedne ho poslal s podozrením na rakovinu hrdla. Známy laryngológ profesor Šterk však zistil, že ide o stenózu a dilitázu, teda zúženie väziva hltana. Museli mu nasadiť umelú trubicu. Uvoľnili mu síce dýchanie, ale prehltať môže už len tekutý pokrm.
Prahe na Jedličkovej klinike mu liečili artériosklerózou oslabené srdce a chronický zápal pľúc. Ale vyčerpanému a oslabenému organizmu pomôcť nedokázali. So mnou je už koniec. Ale tak nehovor. Uvidíš, postavíme ťa ešte na nohy. No, musíš mať silnú vôľu a trpezlivosť. No, to hovoríš každému pacientovi, ale sám tomu neveríš. Láci môj, cítim, ako sa strácam. Strácam sa sebe i vám. Dám ti injekciu. Čo mi to pomôže? Pomôže. Zmierni ti bolesti. Pospíš si. Ach, za aké previnenia ja takto trpím. Previnenia? Sofokles povedal, najväčším previnením človeka je, že vôbec prišiel na svet. No, a zdan, som na to prišiel na svet, aby som trpel. O, ty sudba neútostná, povedz, kto ťa prosil o tú smietku živobytia? Ja, on, nikto. Nač sa mi bolo zrodiť, keď zaplatiť sa tu žiadaš smrťou? Zhynom za vznik? A kde je Ilonka? Veď som tu pri tebe. Aha, na čo mi je takýto život, čo ani životom není? Nemôžem chodiť, nemôžem písať, ani poriadnu kávičku si nemôžem dopriať a celú cigarku vyfajčiť. Nie je lepší jeden prudký úder odrazu a koniec. Nesmieš sa opúšťať, starinky. Zdriemni si trochu, uľaví sa ti. Doktor Nádaši sa potom poberie do svojej ordinácie. Utrápenej pani Ilone nakáže. Ilonka, dohliadni, nech pokojne leží. A prikladaj mu na srdce termofor so studenou vodou. Veď to robím a nič mu to nepomáha. Žiaľ Bohu, nič iné sa robiť nedá. Keby sa mu priťažilo, ohláste ma. Aj Pavel Novák odíde za svojimi povinnosťami. Manželia Orságovci osamejú. A kam sa všetci vytratili? Opúšťajú ma práve teraz, keď ich najväčšmi potrebujem. Každý uteká odo mňa, ako by som mal mor. Ale veď smrť nie je nákazlivá. Ty vieš, Palinko, že to nie je preto. Majú povinnosti. Na Laci ho čakajú pacienti a na Paľka cirkevníci. Ale veď viem, viem. Keď sú tu, som nervózny z nich a keď sú preč, som ešte nervóznejší, že nie sú tu. Ja som s tebou stále. Senior Novák rýchle povybavuje, čo treba a ponáhľa sa späť k švagrovi, aby bol po ruke sestre a pomohol jej opatrovať chorého. Nepočuť ho. Zaspal. Hádam, zdriemol. Bože môj, prečo tak trpí? Nezúfaj, Lonka. Nepomôžeme si. Stane sa vôľa Božia. Profesor Hinek mi povedal, že sa mu už nedá pomôcť. Aj ty si mu už dal posledné pomazanie. Ale to ešte nič neznamená. Som rád, že sám ma o to požiadal. Koľkým táto sviatosť pomohla prekonať strach zo smrti. Ba i uzdraviť sa. Dal by Boh, brat môj. Ale ja som už prestala dúfať. A pripravujem sa na najhoršie. Potrebuješ niečo, Paľko? To, čo potrebujem, nemôžeš dať. Aký biedny tvor je človek. Čo je človek? Pred tou hádkou všem stane mysle chod. Čo je človek? Varí plod. Plod len? Jemuž zem je matkou, slnce otcom? Jak každému vôkol dietku, trebárs prášku, trebárs kvietku. Nač je tu?
tou pred otázkou. Ešte skôr sa zarazím. Na čie? Snáď len, aby s ním o jeden viac bolo zväzkou, rodou kruhou, druhou pruhou, ktorými zem táto žena márnivá je otočená z ťaby páskou. Čo je človek? Nač je tu? Ach, pán profesor Pražák, vítajte. Nevyrušuj, pani Ilono. Len poďte ďalej. Starinky vás čaká. Jakmile som sa doviedel, nasedl som na vlak a som tady. Pýtal sa na vás. Chce vás ešte vidieť. Jak mu je? Zle. Opúšťa sa. Myslí na to posledné. To je smutný. Jestli odpočíva, prijedu pozdej. Nie, len poďte, poteší sa. Brat Paľko je pri ňom. To som rád. Vždyť si chci promluviť také se seniorem Novákem. Literárneho vedca profesora Alberta Pražáka prekvapí zmena v obličaji chorého. Objavila sa v nej akási cudzia črta, tvrdá a zlovestná, akú dostávajú tí, ktorí už neodvratne smerujú k druhému brehu. Jeho šedomodré oči stratili lesk a potemneli. Vynútený úsmev pripomína trpkú grimasu. Hlas má síce rovnako zvučný ako predtým, ale už zoslabnutý, unavený, vibruje v ňom utrpenie. Ale jeho duch je ešte stále čulý. Ach, priateľ môj, skoro ste prišli neskoro. Proč tak truchlivie? Vždyť vypadáte celkom... Nemusíte ma utešovať. Viem, že je so mnou zle. Už mi odzváňajú. Aj v novinách ma už parentujú. Vraj môj stav je beznádejný. To ne, drahý příteli. Překonáte i tuhle nemoc, jak všechny předcházející. Keby som sa dožil aspoň do januára. To už bude bližšie k jari. Ešte si vyjdem spolu na ty vaše prechádzky jarom. Daj Bože, ešte aspoň raz. Len raz ešte potiec citom od srdca ako horský prameň, keď v záchvate z vrúc mnohovitom spás brala tryskne. I bárs pritom púšť nájde v ceste štrk a kameň a v piesočine hluchej skončí púť. Raz ešte vyraziť ním splna, svet prenikať sťa bodrá mlunná vlna a potom v bezdno zapadnúť. Príchodu priateľa Alberta Pražáka sa Hviezdoslav potešil a viditeľne pri ňom ožil. Pán Albert, pripijete si so starinkým na jeho uzdravenie. Rád, pani Ilono. A když sa bude lépe cítiť, zajdem spolu do Prahy. Ach, to už nebude nikdy. Proč ne? Všechno je přece možné. Veru nie. Už nie som ten, čo som býval. Ach, nie som viac ten, čo som býval. Nie viacej, ani bledý toho tieň. Deň, čo i prsty zory dosna kýval, kým snivý chasník o nebi som sníval, v polnočnú dávno vtenul priehlbeň, mi nezasvitne z bublín pien. Deň dávno zhasol v chladoch večera, zrak márne tvoj nerozberá. Ach, nie som viac ten, čo som býval, kým mužom činu o sláve som sníval, deň zbrnavel už v šerom súmraku, ho odieť v svit, nie zázraku. Tak, nech sa páči. Aj ty si nalej, Ilonka, pohárik vína ti nezaškodí. Bude sa mi krútiť hlava, ale nech. Na tvoje zdravie si musím pripiť. Na brzké vyzdravienie. Považujem vás za najlepšieho znalca mojej tvorby a preto vás chcem o niečo požiadať. Rád vyhovím. Počude.
či by ste sa neujali mojej literárnej pozostalosti, keď mňa tu už nebude. Byla by to pro mňa veľká čest. Ale pokud vím, zajímá sa o to váš oravský rodák Pavel Bujnák. Říká, že ste mu to slíbil. Možno som mu to aj bol spomenul kedysi, ale už nie, už mu nedôverujem. Vás o to prosím, ak pravda, že o to stojíte. Samozrejme. Rád se ujmu. Ilonka, pomôž mi k písaciemu stolu. Varile, nejdeš teraz písať. Ukážem nášmu priateľovi, aký poriadok som si porobil. Veď každý dobrý hospodár robí poriadky pred zimou. Tu držím hotové veci. Ak sa hodia, pošlite ich potom do pohľadov. Toto som pripravoval pre knižné vydanie, ak nejaké ešte bude. No a toto som nestihol dokončiť. Čo s tým? Haraburdie do smetí. Ach, čo vás tým unúvam? Na čo je to všetko komu? Na čo? Ničotnosť. A nič už na tom nezmením. Nevylepším. Nič krušnejšieho ako poznanie tej skutočnosti, že už vykonali sme všetko. Všetko, čo z nás vyvstalo. I nič sme nie viac schopní na to zmôcť. Nie hlbšie vnoriť svoje bádadlo. Nie krídlom svojím vyššie zasiahnuť. Nie ramenami širší zobjať okruh. Kruh sa uzaviera. Moja tvorba sa už skončila. Ba všetko sa skončilo. Takhle nemluvte. Kolikrát ste to už řekl i napsal a vždy znova a znova ste se chopil pera. Pokud človek dýchá, nic není nemožné a definitívne. Viete, kým je človek mladý, myslí si, že dobije svet od polu k polu. Možno, čo to aj vykoná, ale nakoniec. Čo z toho trudu? Prach. Iba prach, čo zvíríme životom, aby nás prikryl. Zabudnúť. Ne, nesouhlasím. To, co ste vytvořil, nemôže přece zapadnúť prachem zapomenutí. Som si jist, že nás všechny prežije. Vaše poezie bude žiť tak dlouho, jak dlouho bude žiť slovenský národ. Svojí tvorbou ste si postavil pomník nehynoucí. Parafrázujete Puškinovú báseň Exegi monumentum. Ale ja nie som Puškin, ani Shakespeare, ani Goethe. Čo som ja oproti ním? Veď čo už také veľké som vytvoril? To sú len také pokusy, také dedinské ochotničenie. Pechorenie sa v malých a najmenších pomeroch. Akým trpaslíkom som oproti antike alebo Shakespeareovi. Obaja mimovoľne uprú pohľad na Shakespeareovú bustu na Hviezdoslavovom písacom stolíku. Pražák si náhle uvedomí, že básnik, prekladajúc jeho Hamleta, dennodenne vzhliadal do jeho tváre a v duchu sa s ním porovnával. Shakespeare bol jeho veľký, nedostižný vzor. Proti nemu sú maličký aj Ibsen alebo Shaw. Čo už potom nejaký Hviezdoslav. S tým absolútne nemohu souhlasiť. Chcel som dosiahnuť viac. A možno by som aj bol dosiahol, keby som sa nebol narodil z chudoby a do chudoby. A keby som nebol premárnil toľký čas s hánkou za chlebom. Hold. To je osud básníku malých národov. Chcel som cestovať po svete, pobudnúť vo veľkých kultúrnych centrách, kde sa stretávajú veľkí umelci, kde sa rodia veľké myšlienky a vznikajú veľké diela. Nič z toho. Premárnil som svoj talent v malosti pomerov. Ako pustovník v Oravskej Zapači. Na Kežmarskom gymnáziu ma profesor nemčiny nazval der junge Goethe. Ale akože som ja
v našich biedných pomeroch mohol vzlietnúť do Goetheovských výšin. Nelze se srovnávať s niekým iným. Ide o místo, o postavení v národe a funkcii, jakou v ňom plníte. Ja tvrdím, že vy ste sehral ve svém národe podobnou roli ako Goethe v Nemeckém. Bohu dík, byl ste natolik svojský, že ste se nesnažil být a ani nemohl být druhým Goethem nebo Shakespearem. Ja říkám, že Hviezdoslava lze srovnávať a měřit pouze Hviezdoslava. Utešujete ma. Mal som veľké predsavzatie, ale nedalo sa. Neurodilo sa viac na týchto oravských kamenistých políčkach. Keď obzriem sa svojom poživote, jeho už hodná, šíra, dlhá diaľ, a predsa nevidím v jej hmlistej hmote, by skutok za skutkom, čo ako plody je predieli v ňom, v hor štítom vyčieval, nied výšim žitími, to plocha pustá i kopčeky, jak by krt bol naril ich. Zlá sudbu, primknem rúhavé však ústa, pláň púšť, kde pod zim mrazom skvitol zhusta a s vetrom rovno hynie plač či vzdych. Drahí příteli, když vás nepřesvědčím já, zacituji vám Vajanského. Básník Hviezdoslav je božím darom darovaným slovenskému národu v čase najťažšieho utrpenia. Darom, ktorý sme nestihli oceniť. Tohle napsal v pohľadoch. Sveto ma vedel povzbudiť. Aj ten je už 5 rokov na pravde Božej. A viete, ako som mu ja na tie chváloreči odpovedal v liste? Chlape, preháňaš, dvíhaš ma do výšok, kde moja skromná i skrovná makovica nevydrží. Od tvojho kadidla ide na mňa kýchačka. Ej, poznám ja pri dobre svoje slabosti, svoje citlivé stránky, svoje svojstvá. A v čemže sú ty vaše svojstvá? V čom? Vo vykrúcaní a prekrúcaní jazyka, v bizarnosti slohu, aj v krkolomnosti slovosledu. Stačí vám? Ja znám jiná vaše svojství. Bohatství myšlenek, originální obraznost, přemíra citu. Vroucí láska k svému lidu. Dnes však viem, že k veľkým dielam treba veľkých darov ducha. Tie u mňa nehľadajte. K veľkým dielam potreba aj viac času a pokoja od vonkajšieho sveta. Viac vnútorného pokoja. A toho u mňa nebolo. Práve to je obdivuhodné, že přesto ste dokázal vytvoriť veľká díla. Trudil som sa po celý život, to áno, ale už nevládzem. Ponuky k práci niet. Myslím, došiel som všetkému nakoniec. Staroba je tu so všetkou obidou. Vyhorel cidlávový, myšlienok mych žhavý usnul. Líra rakvou už. Kde tlie piesne radosť, už len strasti kráču kolo ubolenej hlavy. Nestretnem sa nikdy viac s krásy zjaveniami. Stárnouti, toť údel nás všech. Boli okamihy v mojom biednom živobytí, keď by som bol všetko, čo zo mňa kedy pošlo, nemilosrdne znivočil. Tak ma to rozmrzelo, tak ma to rozľútilo. To ja chápu. Věčné pochybování, to je úděl všech opravdových umělců. No vy nemáte důvod na takovou skepsi. A vždy jsem byl skeptický k vlastní tvorbě. Nevím, či to je nedostatok sebadůvěry,
či dajaká prepiatá samokritika alebo precitlivelosť. No, možno to prekliaté moje citlivkárstvo. To je príčinou všetkého môjho trápenia v živote. Říkám vám, nemáte dôvod zoufať. Vaše poézie se obrání sama, protože příští z úprimnosti duše. Úprimnosť mi nechýbala, ale daromné bolo moje usilovanie. Nebolo v tom mojom trude požehnania. Nepohol som bralami nášho života. Nebolo mi dané citom prelievať sa zo srdca do srdca, ako som potom túžil. Veď kto číta moje verše? Možno stovka učiteľov a vzdelancov. A ľud, pre ktorý som tvoril, ten nepozná moje diela. Som iba prázdnym zvukom, čo letí púšťou šírou, bez ozveny. Ja věřím, že príde čas a slovenský národ spozná a pochopí velikost vašeho poselství. A viete, čo z toho, čo som napísal, je najlepšie? Ežo a Gábor Vlkolínsky? Nebo Hájnička? Prvý záprach. To som písal naozaj s vášňou. To ma prežije. Nie Hájniková žena, nie Vlkolínskovci, ani nie lirika. Prvý záprach. Tam je moje srdce. No vidíte, není důvod k zoufání. Vyhoral ste přece hlubokou brázdu na slovenském úhoru. Keby som bol presvedčený, že tú brázdu nezarastie burina, ľahšie by som sa poberal na tamten svet. Ešte ne. Čeká vás práce. Na čo mi je všetko? Dali mi štátnu cenu aj penziu. Na čo je to starému? Keby som bol dostal tieto peniaze skôr, bol by som mohol cestovať do Talianska, do Paríža, ale čo už teraz, mali to dať niekomu mladšiemu. Pre mňa je to už len invalidná podpora, ktorú nepotrebujem. Pokládajte to za projev uznání, úcty a poděkování od státu a národa. Neskoro, všetko je už neskoro. Celý život som šetril, aby som mal pokojnú starobu a nemusel žobrať o palici. Mohol som si radšej užívať život, kým som bol mladý. Mohol som si postaviť vilu niekde v Ľubochni a žiť v takom krásnom prostredí. No jo, ale pak to by ste už nebyl vy. Povedali ste, podsta štátu, úcta národa. No ale kto ma na Slovensku pozná? Nikto sa tu o mňa nezaujíma, ani teraz nie, keď som starý a chorý. To skôr vy Česi si na mňa spomeniete a prejavujete záujem o moju tvorbu. Unavil som vás. Musíte si teď odpočinout. Oživenie a zápal chorého náhle opadnú. Ako by ho celkom opustili sily a zaliali vlny apatie. V pohasnutom zraku sa zračí úzkosť a rezignácia. Ponorí sa do seba. Dáme ho do postele. Pomôžete mi. Poď, Palinko. Pospíš si. Neodchádzajte. To už nepotrvá dlho. Ostaňte po ruke Ilonke. Bude vás chudera potrebovať. Áno, ostaňte u nás na obed. Ďakujem. Teď jdu naštívit doktora Janka Smetanajího a mého přítele z vojančiny župana Pivku do Čaplovičové knižnice a pak přijdu. Zotmelo sa. Prečo nezažneš lampu? Veď som už zažala. Tak prečo je tu taká tma? Nie je tma, starinky. To sa ti len zdá. A či sa už zažili hviezdy? Hviezdy? Ba, už hádam aj vyšli. Vyzriem oblokom. Pamätám sa v detstve za jednej hviezdnej noci, hodne pred svitom,
otec, brat, sestra išli po samé úpetie choča hotoviť drevo na zimu. A vzali aj mňa. Húbkal som popri nich vari 5-ročný a obdivoval hviezdne nebo. Vzdychal som a mrel akousi neznámou túžbou za tými ďalekými iskriacimi svetielkami. Túžil som sa ich dotknúť. Ten hviezdny obraz neba mi utkvel v mysli navždy. Ešte aj teraz vidím tamto nebo plné hviezd. Tvoja nebohá mama mi povedala, že si sa narodil v čepčeku a na čele si vraj mal hviezdičku. Zvláštne. Prečo práve hviezdy ma očarili a sprevádzali životom? Bolo ti to, Palinko, súdené. Len dokiaľ ešte budem upierať zrak k tebe, krásne nebo hviezdnaté, v tom túžob záchvate a v zrkadle, jak v tebe uzírať sa tvárou duše zbožne dojaté. Len dokiaľ ešte, dokiaľ, Bože, ach, zima smrtnej košele v jazanku v ruke, unôk hotový, hoci kde závej chytal ústele, zvlášť starcovi na pokoj, večné tiché lože. Ostali sme sami. Sami, Palinko. Celý život sme sami. Bože môj, koľko len som sa namodlila, aby nám Pán Boh požehnal deti. Prečo si nás nevyslyšal, Pane? Nedoprial nám potomkov. Ba vzal nám aj najbližších. Všetci sú už tam. Celá moja rodina. Chudera sestra Marka. Tá nás opustila prvá. Potom sa pobrala za ňu drahá mama. Hneď po nej i otec. I nešťastný brat Mikuláš. Rok po roku všetkých som pochoval. Nemysli na to. Nemôžem nemyslieť. Toľko nešťastia naraz. Čím sme si zaslúžili taký krutý trest? Boh nás skúšal. A ako by tých skúšok nebolo dosť, ešte aj obidve bratové siroty nám vzal. Jarka aj Sitku. Sotva odrástli. Povedz, prečo ešte aj ich povolal v mladom veku? Jarko, to ty, syn môj, si mal zatlačiť oči mne starému, a nie ja tebe. Či dáke prekliatie leží na tom našom orságovskom rode? Nevral tak, lebo mi srdce pukne. Opatrovali sme ich ako svoje. Áno, bola si im lepšou matkou ako vlastná tá korhelica a pobehlica, čo zmárnila bratovi život. A ešte aj tie deti chcela ukrátiť na majetku. Vidíš, aspoň na to bolo dobré tvoje advokátstvo, že si vysúdil od nej Mikulášov majetku pre ne. Neužili si ho. K vám sa zberám, moji drahí, včas i nečas zosnulí. Po skončení v zlomku snahy k vám sa zberám z dlhej, trudnej žitia púti. Rovnej, málo ktorým mieram. Zamierim k vám z vďačnej vôle, odpútaný, vypriahnutý. Pri Božom len ešte stole odvečeriam a k vám sa zberám. Ilonka, keby ste mi aspoň ten rodičovský dom zachránili, keď mňa už tu nebude. Veď peniaze na to sú. Na čo nám je všetko, čo sme si horko ťažko celý život nahonobili? Nemáme to komu zanechať.
Aj tá štátna cena a penzia, na čo sú mi teraz? Nakoniec budú Slováci z týchto peňazí stavať pomníky iným na Martinskom cintoríne. Tým sa teraz netráp, Palinko. Dá Boh, že všetko sa na dobre obráti, len aby si vyzdravel. Čo by som si ja bez teba počala? Boh nás podrobil ťažkým skúškam, ale nežili sme nadarmo. Už nežili sme darmo, nežijeme sa usilujúc život, v život vo viesť. I nespláchne nás vlna z brehu zeme. Čo zbudne po nás? Aspoň dobrá povesť. I neželej, že sami sme, len sami, jak tie dva stromy v šírej pustatine. My porástli pred ducha vládnikami a tých kvet pamäť nikdy nepominie. V podvečer sa Albert Pražák a oravský župan Vladimír Pivko opäť vybrali k Horságovcom. Cestou sa k ním pridal aj Ladislav Nádaši. Pri lôžku chorého bdela manželka jej brat Pavel Novák. Hviezdoslav ťažko dýchal a vzdychal. Hovoril málo a s námahou. Nádaši mu zmeral puls a teplotu. Ako je s ním, Laci? Nedá sa nič robiť. Zdá sa, že už nadchází kríza. Žiaľ Bohu, to nie je kríza, ale začiatok konca. Blíži sa agónia. Iď vyslúžil čeveku vezohnutá jarmom, zahmlený zrak. Planá už síl ti vzpruha, usadol sa cit a duša rúška potrhaná. I bláznostvo by bolo na večer sa snažiť. Deň zapadol tvoj, odohral sa tvoj dej. Si púhý zemeplas. Iď, zaboč z žitia hradskej. Iď, toť otvorená cmitera je brána. Čaká nás ťažká noc. Budeme sa pri ňom striedať. Ilonka, ty si choď odpočínuť, veď sa sotva držíš na nohách. Nie, nemôžem. Neopustím starinkého ani na chvíľočku. Práve teraz ma najviac potrebuje. Bože môj, dlho som sa pripravovala na túto chvíľu. A teraz, keď nadišla, nemôžem tomu uveriť. Ako ja budem žiť bez neho? 46 rokov sme v dobrom i zlom prežili spolu. A teraz ostanem sama. Nebudeš sama, Ilonka. Máš predsa nás. Chorý leží nehybne na posteli. Oči má zavreté, ale nespí. Pohybuje perami, ako by čosi bezhlasne hovoril. Už nač tu ešte má tam vás, už odbavený celé na tej zemi. Ak bol som poslom, ohlásil som vzkaz. Ak lúč som dotlel, vypršal jak klas. Krútite hlavou a prezúverte mi, ak kedy áno, tento raz. Zrazu Hviezdoslav otvorí oči. Vo dverách zbadá Pražáka. Vy odchádzate? Nechoďte. Kam by ste šli proti noci? Počujete, vonku fičí vietor. Ach, strašne tam buráca výchor. Nechoďte nikam. Prechladnete, čo povedia. Vaši doma, keď sa vrátite, chorí. Vždy nejdu nikam. Zostanu tady. Upokoj sa, Pálko. Všetci sme tu pri tebe. Chorý stíchne. Upadne akoby do polospánku. Zdá sa, že sa mu v hlave preháňajú akési vidiny, už akoby záhrobné. Ešte je na tomto brehu.
ale už vidí druhý breh rieky, ktorú sa chystá preplávať. Ilonka, Pali, kde ste sa podeli? Toľko národa je tu, ale vás nevidím. Kam sa všetci tí ľudia ponáhľajú? Jedni kráčajú popri zábradlí predo mnou. Ja nevládzem za nimi, nemôžem ich dohoniť. A tam tí ďalší sa náhlia za mnou. Tí nemôžu dobehnúť mňa. Keby ste vedeli, aké je to strašné. Vidí to, čo my nemôžeme vidieť. Odchádza. Myslím, že to už nebude dlho trvať. Poručeno Bohu. Len nech sa už netrápi. Ach, dobre, dobre. Najlepšie je spať. Pousnúť večne. A už nikdy viacej nevedieť, že zbol, žil, súžil sa. Rozptýliť sa v prach, v tiché atómy. Nadišla noc. Svetlá v oknách kubínskych domcov a dreveníc hasnú jedno za druhým. Z okien Orságovcov trúsi sa do noci sporé žlté svetlo. Hoci ešte len začiatok novembra, na Orave je už sichravo. Duje sverepý severák a poletuje sneh. Pri lôžku chorého mlčky bdie manželka. Senior Novák a profesor Pražák zhovárajú sa ticho v salóniku. Zdá sa, že chorý upadol do hlbokého spánku. Pražák sa chystá na noc k Pivkovcom. Ale keď sa ide rozlúčiť s pani Ilonou, Hviezdoslav náhle otvorí oči. Uprie zrak na Pražáka a povzdychne si. Bože môj, prečo si ma nevyslyšal a nedal mi ešte aspoň rok života, aby som mohol dať vrch svojmu dielu? Odprevádzajúc Pražáka, senior Novák si sťažka povzdychne. Nedožije do rána. Ja ostanem pri ňom. Pred polnocou sa chorý opäť prebudí. Vidno mu na tvári, že trpí. Bože môj, prečo mi dávaš koniec taký ťažký? Čím som si to zaslúžil? Je to pomsta alebo trest? Za čo? Za čo? Človek, keď sa posadí na súdnu stolicu, sám si určí mieru svojho súdu a trestu. Senior Novák sa vyberie po doktora Nádašiho, aby asistoval pri posledných chvíľach priateľa. Dám mu liek. Bude mu trochu lepšie. Mne už nebude lepšie, kým nebudem na doske. Pochovajte ma vedľa synovca Jarka. Nedaleko leží aj Janko Matuška. Tam bude miesto aj pre teba, Ilonka. Odpusť, že o tom disputujem. Predo mnou úžasná hrobu skrýš, mlk hrobov desný, hrozná smrti záhada. A duša moja biela zástera, jak pretiahnutá porose, tak zaslzená, uplakaná. Snáď novým, krajším, večným zaúsvitom, kam znekonečno pozerá, ulieta vzdych za vzdychom. Keďže sám umierajúci pripomenul žene a švagrovi otázku posledného spočinku, prišiel čas, aby uvážili a rozhodli, ako a kde ho pochovajú. Senior Novák vedel, že on sa musí ujať tejto povinnosti. Hlavná ťarcha usporiadania pohrebu bude spočívať na ňom. Pokynul sestre a Pražákovi, aby vyšli do salónika. Ilonka, musíme sa rozhodnúť, ako bude s pohrebom.
Bože môj. Starinký si želá čo najskromnejší. Jestli mohu říci, to asi nebude možné. Jde přece o velikána slovenského národa. Musí to být státní záležitost a celonárodní pocta. Bude to záležet aj o to, kde bude pochovaný. Zasloužil by si spočinout na místě, které opěval a odkud dovidět na celou Oravu, Tatry i Slovensko. Myslíte, na Choči? Ano, na Choči. Ale to asi nebude technicky proveditelné. Včera jsme se županem Pivkem uvažovali i o druhém vhodném místě. O Skalkách nad jeho rodiskem Vyšním Kubínem. Také architekt Dušan Jurkovič se zasazuje za národní památník pod Skalkami. Ach, nevím. Neberte mi starinkého tak daleko a vysoko. Veď ja už nebudem vládať chodiť na jeho hrob. A bolo by to aj veľmi nákladné. Kde vziať toľké peniaze? Keď sme cez vojnu boli v núdzi, podujal sa Škultéty, že urobí pre starinkého zbierku medzi slovenskými podnikateľmi. Dopadla biedne. Zozbieral ani 300 zlatiek. Sklamaný a hlboko dotknutým tie peniaze poslal naspäť. I ja som skeptický. Neverím, že by Slováci boli ochotní postaviť mu pamätník. Ostaňme pri zemi. Kríž na cintoríne z vlastných prostriedkov. A počuli ste, aj starinky si želá, aby sme ho pochovali na našom cintoríne vedľa Jarka. Dobre. Dobre, splníme jeho poslednú vôľu. Škoda. No jsem přesvědčen, že i tohle místo se stane poutnickým místem Slováku i Čechu. Chorý už pracoval k smrti. Před polnocou se ještě probudil. Zadíval se do tváre manželky a ticho, ledva počutelně povedal. Čo jsem já len zkusil na této strašné zemi? Bože, neber mi ho ještě. Nepláč, Ilonka, tam mi bude lepšie. Keby to chcela byť moja posledná noc. Deň nachýlil sa, slnce zapadá. O, v tmách, čo za ním nasledovať budú, podkladajúcich nohám kameň hrudu. Ty, Bože môj, buď moja lampáda. Keď zmyslov rada zmlkne bezradá, smer umkne prstom pamäti i súdu, zaživa priepasť. Bludička zhrá bludu. Ty, Bože, buď moja lampáda. A otázka, keď ktorá ovláda sťa obruč jadro pozemského trudu, tá skať a kam na vlnách časoprúdu sa vzopne mi, hneď v očiach žiaru rudú, hneď popol, blízka smrti záhada. Ty, Bože, buď moja lampáda. Ty, Bože, buď moja lampáda. Starinky môj, počuješ ma? Keby to chcela byť posledná noc. A boli to jeho posledné slova. Potom zavrel oči a už ich neotvoril. Upadol do bezvedomia, z ktorého sa už neprebudí. Doktor Nádaš mu ešte zmeria tep a popočúva srdce. Potom sa vzpriami a dlho mlčky hľadí do tváre priateľa. Oči mu zvlnú. Už je na ceste medzi zemou a nebom. Finis. Exitus. Boh ho povolal k sebe.
Senior Novák mu zatlačí oči a zloží ruky na hrudi. S Bohom, starinký můj. Pomodlíme sa za dušu zosnulého. Tvár zosnulého sa zdá byť pokojná a zmierená. V tom Pražák pristúpi k oknu a otvorí ho do Korán, pretože si náhle spomenie na slová jednej Hviezdoslavovej básne. O, keď budem umierať a dá Boh skonám chvíli takejto, otvorte oblok. Duša slobodná nech umkne vtáčkom z klietky bez prekážky, tá v nebeský ten tábor hviezd. Vonku sa práve rozvidnieva. Kde tu sa v oknách kubínskych chalúb rozsvecujú prvé svetlá? Profesor Pražák pristúpi ku knižnici v básnikovej pracovni a vyberie z nej hrubý zväzok Hviezdoslavových zobraných spisov. Chvíľu v ňom listuje. A keď nájde, čo hľadá, začne potichu čítať jeho báseň. Ďakujte na kolenách Bohu, ak požehnal vám básnika, čo rozvíjúc v spev hrivnu vlohu, v zatvrdilosti dobu mnohú ním vaše srdcia spreniká. Nuž Bohu vzdajte česť a chválu, ak básnika vám požehnal, čo v srdci lásku neskonalú k vám, slúžiť vás zve ideálu. I nechže tróni ako kráľ v duchovnej národa si ríši.